Čo to je za auto? Je to znížené, ale je to veľká, ťažká limuzína. Má to 20 kolesa a aj tak to úplne nekričí tuning. Z vrchu zavesený luster ako vo vývačke tvojej babky, pomaly vitríny s pohármi, kryštálovými pohármi a na oknách závesí s takou čipkou a krajkou, že ani babka by sa za ten vzor nehambila. Určite by ho našla v časopise Rýchle šitie pre začiatočníkov. Toto je VIP štýl, ale pozor, nenechajte sa tu. Ďakujem vám za pozornosť. Každý z vás si určite predstaví všetky tie značky z 2010. kričiace luxus vďaka hnedozlatej palete farieb alebo prvkom ako Louis Vuitton alebo štýlik diamantíkov a kožiek ako nájdete na Slovensku v každej druhej prémiovej značke používajúc tento štýl spolu s rytnatými a prstnatými dievčatami v každom druhom vlastne kasíne. Ja si napríklad predstavujem tvoj like na tomto videu, takže ak tam ešte nie je, i hneď tak utekaj urobiť, hitni ho a rovno aj sledovať a nezabudni napísať do komentára, čo tebe ako prvé evokuje pri tomto spojení VIP. Pohodlne sa usaďte, zapášte si pásy a nalaďte sa na japonskú tematiku, lebo presne tej sa opäť raz budeme venovať. Dámy a páni, VIP štýl. VIP štýl, alebo tzv. BIPu, vzniklo ako antiautoritatívsky prejav, no jeho korene siahajú hlboko do histórie a japonskej kultúry. Z histórie a internetu, ako aj zo starých videí na YouTube vieme, že VIP auto je upravený japonský veľký štvorverový sedan, často nazývaný Big Body, ktorý je osadený aftermarketovými kolesami, zníženým podvozkom, či už na tlmičoch alebo na vzduchovom podvozku a množstvom interiérových, ale aj exteriérových extravagantných úprav. Hoci dajú sa tieto úpravy nazývať extravagantnými? V Japonsku sa tento štýl spomínane nazýva BIPu a preklad tohto slova je naozaj doslova VIP. A ak by ste nevedeli, čo znamená VIP, tak je to skratka pre Very Important Person, čiže veľmi dôležitú osobu. Takéto označenie sa používa napríklad v kluboch do špeciálnych miest, kde nemôžu ísť bežní ľudia. Keď vám to vysvetlím teraz do hĺbky, tak to začne dávať zmysel. V rámci VIP scény existuje množstvo subkategórií a upravuje sa veľké množstvo aut, no jadrom sú tzv. Tie práve JDM originály VIP auta. Väčšina týchto vozidiel pochádza len od dvoch značiek, Nissan a Toyota. Pri modeloch Nissanu ide napríklad o Shimu, možno ho skôr poznáte ako Infiniti Q45, Cedric, Gloria, President a ďalšie. Tieto modely vám asi nič nepovedia, lebo v Európe sa absolútne nepredávali. Nissan mal v Európe už etablované modely, Maximu a neskôr Primeru a tieto veľké sedany boli jednoducho príliš úzko profilované na japonský trh. Mám pocit, že v Európe by ani nemali nejaký úspech. Využívali ho najmä štátni predstavitelia, korporácie, vysoké vedenie a jednoducho nie tí obyčajní smrteľníci ako sme my. Od Toyoty sem zase patrí Crown, čo určite poznáte, jedna z hlavných ikon VIP štýlu, Majesta, často s V8, vzduchový podvozok bez problémov, Celsior, vlajková loď Toyoty v Japonsku, Century, najvyšší možný level old money v Japonsku a Aristo s 2JZ GT. Skvostné, no nie? Že sa vám to začína páčiť. Áno, hoci občas sa zapájajú do scény aj Honda, Mazda či Mitsubishi, hlavné meno v tejto kategórii vôbec nemajú. Jednoducho tento štýl si udržujú práve Nissan a Toyota. Ale prečo sa to vlastne celé udialo a prečo tento typ tuningu nevyzerá ako všetky ostatné tuningy, ktoré v Japonsku vtedy prevládali, ale zároveň bol rovnako silný, ako napríklad v takom Bosozoku? Poďme sa na to pozrieť. Konečne máme aj tú druhú stranu mince, doteraz sme si vždycky rozprávali len o tých menších a chudobnejších vrstvách Japonska, ale konečne sa môžeme pozrieť aj na tú vysokú high class a jednoducho je to Yakuza. Naozaj VIP štýl je zrodený práve z tejto vysokej chasty japonskej a budeme sa teda zaoberať mafiou. Táto organizácia už v Japonsku existuje od 17. storočia
A jednoducho rada sa predvádza svojim statusom, bohatstvom a v minulosti jazdila práve na luxusných autách, ale prevažne nemeckých, ako napríklad Mercedes-Benz alebo BMW. Veľké, drahé, vzbudzujúce rešpekt a samozrejme extrémne nápadné na japonských diaľniciach. Je to pri najmenšom veľmi ťažké vládnuť podsvetiu a robiť ilegálne aktivity so zbrojmi, zatiaľ čo jazdíte na žltom chrobákovi a každý, kto ide okolo vás udre do pleca s tým, že haha, žlté auto. Bože, jak som nenávidela tú hru. Časom potrebovali pochopiteľne autá, ktoré menej pútali pozornosť polície, preto siahli po domácich japonských vozoch. Ale samozrejme nebudú jazdiť ako plebs v nejakých Kia autách alebo v niečom menšom. Čiže rozhodli sa pre luxusné, štvormiestne sedany, práve z japonskej domácej výroby, aby to nebolo až také okaté, Nissan a Toyoty. Yakuza disponujúca obrovskými finančnými prostriedkami z nelegálnych aktivít začala pochopiteľne tieto autá upravovať. No veď dobre, tak musíme jazdiť na domácich značkách, ale predsa nebudú jazdiť na obyčajných stock autách ako nejaký plebs. Montovali sa drahé disky, menil sa podvozok, zatmavovali sa okná, aby nebolo vidno, kto sedí za volantom a takto sa z praktickej potreby nevedomky zrodil jeden z najznámejších štýlov z Japonska. Postupne sa však hranica a rozdiely v sociálnych vrstvách začali strácať. V 90. rokoch sa k tejto estetike pridali aj obyčajní ľudia z ulice, bývalí pouliční pretekári, ktorých polícia začala tvrdo postihovať. O týchto chlapcoch, zvaných Bosozoku, máme ďalšiu časť na profile, takže nechám vám tu link a utekaj si ju pozrieť. Chceli sa však naďalej stretávať, jazdiť v skupinách a ukazovať svoje autá. Preto si osvojili štýl Jacuzzi, alebo Yakuzi, preference, nechám na vás, teda nízke luxusné sedany s elegantnými úpravami a preniesli ho do bežnej scény. To ma zaujímalo, že či to vtedy tú Yakuzu aj celkom sralo, alebo vôbec. Trošku sa im kafrali do remesla. Z tohto prostredia zišiel aj muž menom Takaomi, ktorý založil prvý VIP klub s názvom VIP Company. V tom čase si fenomén VIP aut všimol aj časopis Young Auto Magazine, ktorý o ňom začal písať, hoci názov pre tento štýl ešte vôbec neexistoval. Nazvali ho teda vôbec nie náročne VIP Club. Hodím sem aj pár dobových videí, aby ste si mohli pozrieť priamo z 96. ako to vyzeralo. Jeden z vydavateľov neskôr založil aj vlastný časopis s čisto jednoduchým zameraním s názvom VIP Car. A ten sa stal aj oficiálnou platformou pre celú VIP komunitu. Odtiaľto sa štýl rozšíril a zanechal trvalý odkaz. S rastúcou popularitou sa začali samozrejme objavovať aj špecializované firmy. Napríklad Junction Produce, dnes považovanú za jednu z najdôležitejších v tomto štýle. A mimochodom založil ju práve spomínaný Takaomi, ktorý tiež založil VIP Company Club. Následne tam boli aj Impul, Aimgame, Garson a mnohé ďalšie. Každá mala svoj rukopis, no jeden spoločný cieľ – luxus. Na rozdiel od iných tuningových smerov, VIP autá vôbec nie sú o výkone. Motor väčšinou zostáva sériový, pretože ich cieľom nikdy nebolo pretekať, ale viac tak plávať po uliciach s eleganciou a štýlom. Plávať, čo len robiť sa, ale plávať. Úpravy sa preto zameriavajú na exteriér a interiér, a medzi typické také úpravy patria napríklad veľké disky s výrazným čelným dizajnom, väčšinou to sú full chromy, znížený podvozok, buď cez tlmiča alebo vzduchový podvozok, luxusné interiérové doplnky, a tým myslím naozaj luxusné, ako podnosy, poháre, fľaše, záclonky, kryštálové doplnky, vankúše, poťahy, volanty, pásy. To sa naozaj opúšťali a išlo im to mega dobre. Osvetlenie, mali podsvietené stropy, LED svetla, podsvietené prahy, podvozok, kryštálové lustre a filozofia sa dala zhrnúť jednou jednoduchou rovnicou. Luxus plus luxus rovná sa VIP. Napríklad značka Garson je známa tým, že vyrába doplnky osadené kryštálmi Swarovski. Od radiacich pák po spätné zrkadlá. Junction Produce zasa preslávili interiérové záclonky, bankúšiky či stolíky na zadných sedadlách. Na exteriéri bola naozaj dôležitá elegancia, nie agresivita. Karosárske diely sa zameriavajú na plynulejšie línie, ktoré doplňajú
pôvodný tvar auta bez nejakých narušení a ostrých rán a útoku na jeho proporcie. Aj vo farbách si nachádzajú zemité a jednoduché farby ako čierna, odtiene hnedej a maximálne biela. VIP scéna má dokonca aj svoje pojmy a podkategórie. Spomínané Bippu, to je samostatný preklad VIP v japončine, Saraichi znamená perfektný fitment. Teda zarovnanie kolesa s blatníkom, ale tak veľmi nízko, no zároveň bez zakrytia pneumatiky. Saruchi extrémne nízke autá, kde blatník už prekrýva koleso. Často si vyžaduje práve prerobenie boku auta alebo celé odstránenie podlahy. Onikian, doslova démonický odklon, teda autá s extrémne negatívnym camberom, alebo teda odklonom kolies. A nakoniec sushi. Sorry, to je môj obed. Nechajte to tak. Takže keď všetky tieto informácie máme, ako postavíme také VIP auto? Dá sa postaviť rôzne a rôznymi spôsobmi. Môže byť čisté, decentné alebo extrémne znížené s výraznými kolesami, to je jednoducho základ. A základ je však rovnaký aj tu. Musí pôsobiť luxusne a s noblesou. VIP scéna sa dá preniesť aj na európske autá, teda americké, európske verzie Nissanu a Toyoty, ako sú napríklad Infiniti a Lexus. Tieto autá môžu byť považované aj za také práve nepravé VIP, keďže ide vlastne len o ich odnož značky. Naopak, ak niekto upraví BMW, Audi alebo Chrysler 300 v podobnom duchu, nejde úplne o také práve VIP auto, je to len taký štýl typu VIP. To isté platí aj pre drift scény, kde sa prvky VIP dizajnu naozaj používajú, ako napríklad tie veľké disky a nízky postoj alebo veľký odklon. VIP štýl sa napokon objavuje aj v úpravách amerických klasík či iných značiek, no z rešpektu k pôvodu by sa mal názov VIP používať iba pre tie japonské luxusné sedany. Napokon VIP scéna je ultimátny prejav ich triedy, tej high class Yakuzy. Je to komunita, ktorá stavia na elegancii, štýle a v dôslednom dodržiavaní tradícií, tak ako je Japonsku zvykom. Je naozaj otvorená všetkým, pokiaľ rešpektujú jej pravidlá a chápu, že nejde o rýchlosť, ale o postoj, prezentáciu a tú noblesu. Tak čo, chceli by ste jazdiť také autá na slovenskej scéne? Ak áno, ktoré by ste si vybrali, napíšte mi dolu do komentára, ja som Smusiata a ak si video užil, budem naozaj rada. A apelujem na teba, ak zanecháš komentár, hodíš odber a dáš like. Vždycky pomáhaš algoritmu nájsť moje video ďalším ľuďom a tým pádom tu môžeme budovať naozaj dobrú autičkárskú komunitu. A nakoniec budem rada, ak by si chcel niečo hmotnejšie, ak podporíš kúpou merču alebo na Buy Me Coffee v tvorení ďalších častí. Vidíme sa na budúce.